V dnešnom videu si ukážeme 9 najkrajších miest z mesta Opava, ktoré by si mal rozhodne navštíviť. Do konca tohto roka by som chcel dať 10 000 odberateľov. Ak si tu nový, budem rád, ak sa prihlásiš na odbera, zaklikneš zvonček. A 9. miesto, areál Lodenice. Dehilov. Okolo Lodenice sa rozprestiera rozľahlá a udržiavaná lúka, ktorá ponúka hosťom priestor pre všelijaké vonkajšie aktivity, ako je frisbee, volejbal, futbal, petang a podobne. Za Lodenicou rieka tvoria prírodné meandre a rýchle splavy, hlboké tône, ale aj plitké pláže, ktoré poskytujú útočisko pre ryby a vodné vtáctvo. 8. miesto. Rozhľadňa Šance. Rozhľadňa Šanca, nazývaná aj rozhľadňa Jakubčovice, sa nachádza na severozápadnom okraji Jakubčovíc, časti mesta Hradec nad Moravicí v okrese Opava. Rozhľadňa bola pre verejnosť slávnostne otvorená 29. apríla 2005 pri príležitosti 60. výročia oslobodenia Jakubčovíc Červenou armádou na konci druhej svetovej vojny. 7. miesto Smetanovy sady. Tento park je ideálnym miestom na relax alebo krátky beh. 6. miesto Katedrála na Nebevzetí. Panny Márie Konkatedrála na Nebovzatia. Panny Márie v Opave je mohutná trojloďová katedrála s 2 vežami, vybudovaná v 14. storočí v gotickom slohu na mieste staršej románskej stavby zo začiatku 13. storočia. Od roku 1996 je druhým sídelným kostolom ostravsko-opavského biskupa. 5. miesto Zámek v Opavie. Okolo roku 1400 založil v Opave knieža Přemysl Pirštohrad. Ten však už krátko po roku 1456 stratil sídelnú funkciu a bol obývaný iba úradníkmi. V rokoch 1607-1634 prešiel prestavbou na renesančný zámok. Počas prestavby došlo k zosilneniu opevnenia a bolo zbúrané pred zámkom. 4. miesto Kostel svätého Vojtecha. Kostol svätého Vojtecha v Opave, predtým tiež kostol svätého Juraja, je monumentálna jednoloďová stavba postavená v rokoch 1175 až 1881 na Opavskom dolnom námestí, na mieste malého gotického kostola, ktorý bol založený pred rokom 1350 a v 16. storočí zasvetený svätému. Je chránený ako kultúrna pamiatka Českej republiky. 3. miesto Slezské zemské múzeum. Najstaršie múzeum v Českej republike ponúka fascinujúce výstavy o histórii a kultúre regiónu Sliesko. Na začiatku 19. storočia si Opava aj napriek spojeniu Slieska s Moravou v roku 1882 podržala význam správneho centra. Sídlil tu krajský úrad, súdy a stavovské inštitúcie kniežatstva Opavského a Krnovského. Na prahu 19. storočia začalo mesto prechádzať množstvom významných zmien, ktoré nezmazateľne ovplyvnili nielen jeho vzhľad, ale aj podmienky života a jeho celkový charakter. Opava sa postupne zbavovala starého opevnenia a vytvárala modernejšie zázemie pre svojich obyvateľov. 2. miesto Kostel svätého Ducha. Kostol svätého Ducha v Opave je týto jednoloďový pôvodne gotický kostol. Spoločne s minorickým kláštorom je chránený ako kultúrna pamiatka Českej republiky. 1. miesto Horní námestí. Horné námestie bolo historickým centrom a aj strediskom obchodného, spoločenského a hospodárskeho života Opavy ako hlavného mesta Slieska. Svoje domy tu mávali najbohatší mešťania. Starobilosť námestia bola zotretá neuváženou prestavbou v roku 1930, kedy staré domy ustúpili vtedy moderným stavbám obchodných domov. Na konci druhej svetovej vojny bolo námestie ťažko zničené a väčšina domov aj s radnicou bola zničená a neskôr nahradená novostavbami.